No, takže ja vás zdravím. Čo tu dneska máme? Máme tu takéto Güde, čož mi donesol zase kamoš, takže zase kamoš. Vraj to slabo hreje. Hreje, ale slabo. Takže začneme asi tým. Sú tam také špirálky, taký ventilátorček. Sú tam dve špirály. Ventilátor funguje. Teplo nám to dáva, ale málo. Takže budeme to musieť rozobrať, premerať. Uvidíme, čo s tým ďalej. Takže budeme potrebovať asi nejaký merací prístroj. Použijeme takýto klešťový. Nejaký šrobováčik si vylosujeme z osudia. Skúsime tento. Takže máme dolu kryt toho ovládacieho panela. Tu nám môžeme vidieť, čo si ako. Tu je volič, či len fúkam, alebo aj fúkam, zohrievam. Áno, tu je jednoduchý termostat, štandardný bimetal, tento pásik. Priešik bimetalový, žiadny zázrak. Tu sme sa dostali k tepelnému čidlu a dostali sme sa ku jednej špirále, áno. Takže v druhej špirále si musíme prepracovať, že asi to budeme musieť rozobrať úplne celé. Čiže komplet všetky tieto šrubiky maličké. Zrejme sa nám to potom nejako rozpadne. Takže pokračujeme v rozoberaní. No, takže zistujeme jednu vec, že rozobrať to nejde bez toho, aby sme to celé podpájali. Znamená, že v tomto prípade je ideálne si zobrať fixu, označiť si tie vodiče, áno. Tak pokračujeme v rozoberaní. No, takže teraz sme sa dostali ku koreňu veci. Máme to von z toho búzdra. Teraz prichádza takzvaná skúška, áno. Toto doma nerobte. Je to nebezpečné kvôli úrazu elektrickým prúdom. Áno, to zapojiť teraz nejako núdzovo, bez toho obalu, ktorý máme tu. Áno. A odskúšať funkčnosť týchto špirál. Čiže to je špirála 1, špirála 2. Tá je tu. Áno, tu je to tepelné čidlo, ktoré sme už videli. Teraz treba zapojiť naspäť tieto káble. A vyskúšať funkčnosť tých špirál, či nám fungujú tak, ako majú. Samozrejme, tu je ten ventilátor. Takisto všetko je to pod napätím. V momente, keď to dám do zasúky,
takže treba na trošičku rešpekt. Máme zemňací vodič, ktorý momentálne na zemi nič, lebo je odpojený napríklad, áno. Takže pre istotu si ho môžeme dať pod niektorý z týchto šrobíkov, aby sme aspoň nejakú takú bezpečnosť mali. Nie je to nutné, ale čer nikde nespí, jak sa hovorí, takže nepodceňujeme nič. Je to tzv. Nebezpečné dotykové napätie. Takže radšej si to uzemníme. Stojí na 130 sekúnd roboty. Povoliť jeden šrobík a dať to tam. A budeme si istejší. Aj v prípade, že máme prúdový chránič doma v sieti zapojený, tak nám potom hrozí o to menšie riziko, keď náhodou by sme spravili nejakú chybu. Chyby sa stávajú, takže nie je to vylúčené, ale určite toto doma neskúšajte iba tak, že však idem to skúsiť, nejako to dopadne, lebo môže to dopadnúť naozaj nepríjemne. No takže sme si to oživili. Zistili sme, že celkový odber, pre istotu si to ešte vypojíme zo zásuvky, aby nás to nezabilo, áno. Takže celkový odber je približne nejakých 13,5 ampéra striedavého pri 230 V, čo už je napätie v zásuvke. To vychádza na tie 3 kW, čo sú vlastne, niekde je to písané na štítku, že by to malo mať 3 kW. Tu je štítok, nejaký GH3P, čož je vlastne názov toho stroja, ale tu nám máme GH3P 3 kW. Takže tu nám sedí, špirály sme si premerali sme si ich, obidve sú dobré, ohmicky. Keď ich premeráme ohmicky, nastavíme si merací prístroj, tzv. Multimeter, tzv. merák potrnavský, nastavíme na ohmy a meráme tu na ohmicky špirálu 17,12, tak nám to preskakuje. Takisto meráme druhú špirálu, áno, 17,6, áno, to je pár, no, to už mám zlý kontakt, ale tam pár desatín nehrá rolu, áno, že tá mala 17,2, táto má 17,6, to je minimálny rozdiel. Špirály sú dobré, všetko je premerané, odmerané, všetko sa tvári dobre, nie je tu nič vyhoreté, žiadna izolácia, žiadne káble sú na ní prepálené, vyžíhané, opotrebené, takže teraz budú ešte galimaty, až to zložiť naspäť,
a vrátiť to pánovi majiteľovi s tým, že vlastne sme nič nezistili. Zistili sme to, že to není pokazané. Takže máme to v rámci možnosti vyčistené. Čistil som to len vzduchom. Fúkal som tú špinu, ten prach odtade. Áno. Už teda nie je úplne dokonale čistenie, ale chcel som to aj s pieskovačkou znásilnovať. Je to rovnaká špirála, jak máte doma v trúbe, takzvanej. Takže ideme na to samotné skladanie. Keď to není pokazané, není čo opravovať, není čo vymienať. Neviem tomu inak pomôcť. Ja momentálne možno niekto chytrejší pomôže tomu. Keď sa nájde takto chytrejší, tak nech mi poradí, jak to vylepšiť, ale ja túto problém nevidím. Takže poďme to zložiť. No, takže záverečná skúška. Prvá poloha ventilátor. Frčí. Druhá poloha ohrev. Termostat si dáme naplno. Použijeme znovu ten merací prístroj. Takzvanú tepelnú sondu, čidlo. Čiže meráme teplotu niekde pred tým ventilátorom a už nám to pomaličky rastie, nahrievajú sa špirály a ide to hore. A ide to hore. No. Teraz mám čidlo na nejaké vzdialenosti, možno od tej sieťky 3 cm, 4 od samotnej špirály, alebo od stredu špirály je to možno 12 cm. Ale teplota nám rastie. Keď dám ďalej to čidlo, tak samozrejme tá teplota bude iná, bude nižšia. Je jednoduchý aerodynamický efekt, že nám proste to strháva ten vzduch studený okolo. To je to isté, keď fúkate si polievku horúcu. Takisto strháva nám to chladný vzduch a ten samozrejme pri tejto teplote už viac menej teraz je tá špirála dosť nahriata. Už tam máme nejakých 66 stupňov pri tej mriežke. A ide nám to pomaly hore, 69, 70. A tu to vystúpa, ja neviem, možno na 80 stupňov, ale záleží to od teploty nasávaného vzduchu. Samozrejme, čím je vyššia teplota toho nasávaného vzduchu, tým je menej chladená tá špirála. To, že není červená, tá špirála môže byť spôsobená aj týmto, ale funkčné to je tak, jak to funkčné má byť. Obidve špirály hrajú rovnako, takže nevidím v tom problém, že tá špirála nesvieti do červená. Keby sme spomalili otáčky ventilátora alebo zvýšili teplotu nasávaného vzduchu, tak je možné, že tie špirály by boli červené, lebo by neboli toľko ochladzované. Áno. Ale teraz máme tam 75 stupňov na výstupe. Keď si zoberieme
Teraz teplota nasávaného vzduchu. Čiže dal som čidlo dozadu ku ventilátoru zozadu, čo nasáva. A nasáva 11 stupňový vzduch. 10 stupňový vzduch. Áno. Takže rozdiel je približne 60 stupňov. 60 stupňov je rozdiel, čo nám vytvorí. Áno. Pokiaľ by nasával 24 stupňový vzduch alebo 22 stupňový vzduch, tak to nebude 60 stupňov ten rozdiel. O to menej sa tá špirála ochladí a o to viacej budeme mať tu vpredu. Takže čím dlhšie budeme kúriť, tým teplejší vzduch bude v prostredí okolo nás a tým teplejší vzduch bude nasávať a tým sa nám špirála bude viacej zohrievať. To neznamená, že keď bude nasávať 20 stupňový vzduch, tak plus 60 je 80, nie. O to menej sa ochladí, takže je dosť možné, že už pri 20 stupňovom vzduchu by výstup tu vpredu vlastne nebol tých, tak je teraz jedno. Už nám tu stúplo na 80, 79, 80, takže rozdiel máme 70, ale pri 20 stupňovom vzduchu už by bol rozdiel markantne väčší, čiže už by tam nebolo 70 stupňov rozdiel medzi vstupom a výstupom, ale kľudne tam môže byť 100 stupňov rozdiel. A potom tá špirála už môže byť červená. Už keď bude nasávať 24 stupňový vzduch, už tam môže byť rozdiel 120-130 stupňov. A potom už tá špirála isto bude červená. Lebo už sa nestihne toľko ochladiť tým vzduchom. Takže výkon je zachovaný, jednoducho funguje to správne. Funguje to správne. Zistili sme, že sme zabili s tým nejaký čas, aby sme zistili, že to vlastne není pokazané. Ale také veci treba vedieť.